Takže či ste si to teda už prevzali, respektíve či to vnímate tak, že je to vlastne taká pomsta za tú vašu aktivitu, ktorú ste vyvinuli pri tom okupačnom štrajku? No, neviem, ako to mám chápať. Nechcela by som to špecifikovať ako pomstu. Fakt je ten, že na pošte mám zásielku do vlastných rúk a bol zverejnený zápis z mimoriadneho zasadnutia kolegia rektora, na ktoré nebol nikto z fakulty prizvaný, čo je teda v duchu toho, že pán rektor sám seba vyhlásil za dekana, takže nikoho už ani neprizýva z fakulty na tieto dôležité rokovania. A tam v tomto zápise bolo zverejnené vyhlásenie pani kvestorky Harakálovej, že bolo mi zaslané okamžité ukončenie pracovného pomeru poštou. Takže tá zasielka, ktorú na pošte mám, zatiaľ som nemala čas si ju vyzdvihnúť. Chcem si ju vyzdvihnúť, nadobúda platnosť 20. novembra, pretože 2. novembra po nezastihnutí doma som našla lístok vlastne v schránke. Čo to znamená pre fakultu priemyselných technológií, ak by teda ste dostali výpoveď? No, problém je ten, že som hlavnou garantkou študijných programov. Študijný program doktorandsky v odbore materiály, kde som hlavnou garantkou plus 2 docenti sú spolugaranti. Potom je tam inžinierský študijný program, kde som garantkou a potom sú tam priznané práva na vedenie docentských a teda habilitačných konaní a konaní na vymenovanie profesorov, kde som tiež hlavnou garantkou plus 2 docenti spolugaranti. Stratou garancie sú ohrozené všetky tieto akreditácie. Tam bolo povedané, že ste viackrát porušili disciplínu. Vy ste si vedomá nejakého porušenia disciplíny? Nie som si vedomá absolútne žiadneho porušenia disciplíny. Sama som zvedavá, čo v tej výpovedi bude. Predtým vám nedoručili žiadne upozornenie na porušenie disciplíny, alebo tak nikdy vám z rektorátu? Nebolo mi doručené nič. Takže tiež ma to prekvapilo, že je to zrovna to okamžité ukončenie pracovného pomeru. Pravím, tak ako vravím, som zvedavá po prevzatí, samozrejme chcem si prevziať túto zásielku, budem musieť sa nejakou právnou cestou voči tomu uhradiť, lebo skutočne nie som si vedomá žiadneho porušenia pracovnej disciplíny, okrem toho teda, že hájim záujmy fakulty. Pán Vavro je tu, alebo ešte na PNK? Pán profesor Vavro je ešte na PNK. Dobre, ďakujem.